Futbaloví fanúšikovia uvidia v Taliansku bitku dvoch Slovákov. Kto bude úspešnejší zo súboja Marek Hamšík versus Milan Škriniar? Víťazstvo Partenopej očakáva drvivá väčšina tipérov. Úspech Škriniara a spol alebo remízu má na tikete iba zlomok komunity. Čo tipujete vy? Dencita sa vyjadril. Neapol dokáže skórovať proti komukoľvek, ale je schopný aj inkasovať. Ku konečnému výsledku tu gólom prispejú obaja.